Ako dlho dnes trvá výchova šikovného rušňovodiča? Spravidla, čo sme mali predtým mechanika, elektrotechnika, tak 4 roky študoval a ešte potom si robil za 2 roky kurz. Dneska sa to skrátilo. Tým, že je to rušňovodič, odbor, tak sa to skráti len na to, že keď úspešne absolvujú maturitnú skúšku, tak budú mať nejaký brzdný zácvik a budú hotový rušňovodič. Za nami je tráť slovenských železníc. Akadémia železničnej spoločnosti Slovensko je jediná na Slovensku práve tu u nás v škole Martin Priekopa, kde sa teda aj vyučujú a vychovajú budúci rušňovodiči. Aj ten študijný odbor je jedine momentálne na našej škole. Rušňovodičov je dnes málo, Slovensko a nielen Slovensko ich potrebuje. Je záujem u mladých ľudí o tento odbor? Je. Ten dopyt je obrovský, máme 30 rušňovodičov, 30 žiakov v triede jednej. Jednoducho vieme tu nasimulovať všetky stanice, všetky zabezpečovacie zariadenia, či to je reelová alebo elektromechanika, to, čo sa reálne používa, a vieme nasimulovať aj nehodu, aby neprišlo ku konfliktu. Takže tu sa toto učia, tu sú to budúci výpravcovia. Odtiaľto potom vaši študenti môžu ísť aj na Žilinskú univerzitu do toho veľkého laboratória, kde sú tie vláčiky a stanice, reálne stanice, ktoré sú tiež v rámci Slovenska, kde sa to dá nasimulovať a takýmto spôsobom vyslovene odborne a prakticky vzdelávať. Pán riaditeľ, keď sa na to pozerám, tak toto vyzerajú ako stroje ešte z čias pani Marie Terezie. Toto reálne ešte niekde je nasadené na Slovensku? Áno, elektromechanika je reálne nasadená ešte v Martine dokonca. V Martine? V Martine. Tie budky, čo vidíte, sú stavadlá. A tam sú reálne, len nemáme tam Melčice, ale máme tam smer na Vrútky a smer máme na Pribovce. Ale reálne elektromechanika, to vám povie odstorí železničiar, bolo pre nich najdôveryhodnejšie. Dnes, ak sa majú študenti naučiť, ako sa ovládajú železnice alebo doprava na železniciach v rámci celého Slovenska, tak sa musia učiť na všetkých typoch zariadení, ktoré sú nasadené kdekoľvek na Slovensku. Presne tak. Ja dlhodobo hovorím, že jedna z oblastí, ktoré by sme sa mali v našom kraji venovať, tak je robotika ako súčasť priemyslu s vysokou pridanou hodnotou a som veľmi rád, že práve aj vy tu vzdelávate našich študentov v tejto oblasti. ZSSK je strategický partner v rámci duálneho vzdelávania, veľmi nám pomáha. Jednak tých rušňovodičov hlavne pre nich vychovávame, máme aj pre súkromných spoločníkov, aj mechanika, elektrotechnika a pomáhajú nám aj s pomockami, takže tá spolupráca zamestnávateľ a škola je na vynikajúcej úrovni. Ak chcete robiť rušňovodiča na Slovensku, tak musíte prísť do Martina. Tak. Ďakujem veľmi pekne. A ja.